Lebo hovorím, že rozdiel medzi verením v pravdu a milovaním pravdy je v tom, že človek sa neuspokojuje len s vierou Boha, ale energizuje to človeka k tomu, aby hľadal to, čo Boh pripravil pre teba. Lebo ak miluješ Boha, ak miluješ pravdu, tak ti záleží na tom, aby ty si ostával v pravde. Aby si ostával na ceste, ktorú Boh pripravil pre teba. Lebo je napísané, vydávaj svoje telo Bohu ako živú svätú obeť a práve v tomto ty musíš pochopiť, že Boh má pre teba ciele, ale pokiaľ tie ciele nehľadáš, ostaneš ako Lot na takej ceste, ktorá ťa viac a viac bude ťahať do materializmu, do hedonizmu, do stavu, ako to stiahlo Lota, ktorý nie lenže pritiahol strany k Sodome, ale neskôr čítame, že už sa nachádzal v Sodome priamo. A že tam sa trápila jeho spravodlivá duša. A toto hovorí o takých kresťanoch, ktorí nejakým spôsobom sa dostali do toho životného kolotoča, že to úplne stiahlo človeka, vytrhlo to z prebudenia. Veriaci, ktorý aj možno miloval Pána, aj by chcel nejakým spôsobom slúžiť, ale žiaľ, stiahol ho ten konzumný život a my musíme dávať bacha na to, aby nám sa to nestalo, aby my sme stále hľadali Božie ciele, lebo jedine tak vieme obstáť, jedine tak vieme naše srdce zachovať prepojené s Bohom. Amen. Lebo čo potrebujeme vedieť o Lotovi, a to je veľmi zaujímavé, je, že Lot koniec koncov bol taký materialista, on nežil duchovne ako Abraham a preto v podstate nevedel pre svoj život prijať Božiu vôľu v tomto. Urobil proste krok vedľa, ale vďaka Božej milosti Boh Lota nakoniec vyviedol zo Sodomy. Ale to ti chcem povedať, že keď sa pozrieme na význam a pôvod slova Lot, tak z hebrejčiny znamená slovo Lot závoj. Také zakrytie. A to je presne to, čo niektorí veriaci dnes majú, že majú taký závoj pred očami, že sú to takí polopečení kresťania, nie úplne odozdaní Pánovi, aj povedia, že verím Boha, ale nežijú pre Neho naplno, nehľadajú Božiu vôľu pre svoj život. Boh má plán pre každého človeka, ale niekedy proste kresťan, keď sa obráti, on nechápe to, že dôležité je hľadať Božiu vôľu pre jeho život. Kresťan, keď sa obráti a pokiaľ Svätý Duch sa nedotkne jeho srdca, neukáže mu to, že je treba žiť pre Pána, tak žije iba tak svojvoľne. Zaoberá sa svojimi snami, svojimi víziami, chce naplniť proste svoju vôľu v živote a keď sa o tomto bavíme, tak tu je treba na to povedať to, že potom to znamená, že sme sa neúplne odozdali Bohu, lebo aj tá modlitba spásy hovorí o tom, že my sa odozdávame Bohu. Ako hovorí aj Pavel, že Ježíš zomrel, aby sme viac nežili sebe, ale jemu. A pokiaľ my hľadáme svoj prospech života, pokiaľ my sa zaoberáme tým, čo sa nám páči, čo my chceme v živote, tak to znamená, že nie sme dobrí učeníci, lebo učeník je taký človek, ktorý nasleduje svojho majstra, svojho učiteľa. A keď aj učiteľ a majster povie, poď so mnou na miesta, kde možno by sa ti nepáčilo, že by si tam mal ísť, tak aj tak musíš ísť. A veľakrát v živote my musíme chápať to, že Boh vyskúša naše srdce. Boh skúšal Abrahamovo srdce. Nevedel, kam má ísť a predsa ho vyťahol. A on ho nasledoval. A viete, že písmo hovorí, že stal sa priateľom Božím. Prečo? Lebo nielen veril v Boha, ale uveril jeho slovám. O zasľúbení Božom nezapochyboval v nevere, ale zdával Bohu slávu, česť a vedel, že keď Boh dal sľub ohľadom Izáka, toto všetko sa naplní. A pokiaľ aj my budeme pozorovať na Božie slovo, na jeho zasľúbenia, aj v našom živote Boh nás požehná a zasľúbenia sa naplnia. Amen. Takže Lot mal také zahmlenie, vidíš, aké meno, taká charakteristika aj v postojoch, aj v správaní a vidíme nakoniec, že Lota to úplne vypúlo až do Sodomy, mal závoj pred svojimi očami. Aj dnes takí veriaci sú, že majú tento závoj, nevidia Božiu vôľu pre svoj život, iba povedia teda, ja verím v Pána, sú spravodliví, ale obchádzajú ich tajomstva Božieho kráľovstva. Majú zastreté pred očami, očami pozerajú, ale nevidia vôbec Božiu slávu vo svojom živote, nevidia to, čo Boh ku ním hovorí, nevidia to, čo Boh im ukazuje, v akých veciach ich chce mať. No a preto my musíme hľadať Pána tak, aby on odkryl tento závoj. Takže my, keď hľadáme Pána, modlíme sa, naplňame sa Svätým Duchom, tak tento závoj Svätý Duch odkrýva a ukazuje nám, čo je podstatné pre náš život.
A keď my chápeme, čo je podstatné pre náš život, tak potom je naše srdce je ťahané k tomu a naplňa sa na tom práve to, že teda kde je tvoj poklad, tam je tvoje srdce a naozaj naše srdce je potom ťahané viac a viac k Bohu, viac a viac k tým veciam, ktoré v podstate Boh chce vykonať v našom živote. Takže toto je naša zodpovednosť, aby do tohto sme vstúpili. No a ďalšiu vec, ktorú chcem povedať poťahom na Lota, je jeho žena. V Biblii sa moc nezmieňuje veľa o jeho žene, iba to, že máme pamätať na Lotovú ženu, to hovorí Nový zákon. A taktiež my poznáme ten príbeh, že keď anieli vyviedli Lota s jeho rodinou, s jeho ženou zo Sodomy, tak viete, že sa obzrela a zmenila sa na solný stĺp. A toto tiež treba chápať poťahom na to, že Boh ju nezmenil na solný stĺp preto, že ona sa obzrela. Ale išlo o to, ako sa pozrela. Ju Boh vyviedol aj s Lotom zo Sodomy. Chcel ich zachrániť Boh pred skazou mesta, lebo to mesto bolo tak zvrátené, že jednoducho musela padnúť síra, musel prísť súd. Aj na nás príde súd, pokiaľ sa nebudeme kajať. Aj na túto zem príde súd jedného dňa, lebo je napísané, že Boh bude súdiť hriešnikov, ale teraz je čas milosti, teraz každý človek ešte môže sa obrátiť zo svojho hriechu, môže nasledovať Boha, ale príde deň, kedy doba milosti sa skončí a Pán bude súdiť svet. A je napísané, odplatou za hriech je smrť, ale darom Božej milosti je večný život Ježišovi Kristovi a každý, kto prijíma Ježiša Krista za svojho spasiteľa a pána, Božie slovo hovorí, že bude zachránený. Ale kto neuverí, bude odsúdený. Toto hovorí písmo, ale aj to hovorí Božie slovo, že Boh nemá záľubu v smrti hriešnika, preto našou povinnosťou je evangelizovať, kázať Božie slovo, zvestovať Krista, aby čo najviac ľudí my sme zachránili pred týmto súdom. No ale to chcem povedať, že musíme si chrániť naše srdce, aby nás nezožrala táto spoločnosť, lebo vidíme, že hoc aj táto Lotová žena poznala pravdu do nejakej miery, tak predsa len nemilovala pravdu. Ale ja som povedal teda, že je rozdiel v tom, keď my veríme v pravdu a pravdu milujeme. Medzi tým je veľký rozdiel, lebo pokiaľ my pravdu milujeme, tak sa neobzeráme späť za špinou, za vecami tohto sveta, ktoré nás odrezávajú od Ježiša. Ale my vidíme, že Lotová žena, ona síce vyšla zo Sodomy, ale jej srdce ostávalo stále tam. Jej bolo ľúto za tým životom, jej bolo ľúto za tým prostredím, v ktorom ona žila, hoc bolo skazené, hoc bolo hriešné, hoc bolo proti Bohu. A pokiaľ my milujeme pravdu, budeme milovať to, čo Boh miluje, a nenávidieť to, čo Boh nenávidí. A keď vieme, že Boh nenávidí hriech, keď vieme, že Bohu sa hnusí bezbožnosť, špina, hriech, smilstvo, cudzolostvo, tak aj my budeme nenávidieť tieto veci a budeme to pomenovávať hriechom. Amen. Lebo dnes to není moderné. Dnes v podstate veľmi málo hovorí sa o hriechu. Prečo? Lebo nechceme si pokaziť vzťahy. Ale viete, čo hovorí Ezechiel? Že keď nevaruješ hriešnika pred jeho bezbožným spôsobom života a on umrie pre svoj hriech, tak jeho krv bude Boh vyžadovať z tvojej ruky. Ale ak ho budeš varovať pred jeho bezbožným spôsobom života a on sa nenapraví, on zomre pre svoju vinu, ale tvoja duša sa zachráni. Takže je veľmi dôležité, aby sme aj v týchto časoch dávali dôraz na svetosť, dôraz na obrátenie, dôraz na to, aby ľudia sa dali na pokánie, lebo keby aj dnes Ježiš prišiel na zem, ako to bolo za čias, keď vyučoval učeníkov a kázal pokánie, hovoril, verte v evanjelium, čiňte pokánie. Dnes by kázal to isté posolstvo. Postavil by sa za kazateľnicu a povedal by, verte v evanjelium, čiňte pokánie, bielte svoje rucho, krstite sa. Amen. Prečo? Lebo my milujeme pravdu a ak milujeme pravdu, ostávame v ňom, lebo je napísané, že každý, kto ostáva v ňom, nehreší. Takže aj toto je veľmi dôležité povedať. No ale my vidíme teda, že Lot posluchol, nakoniec ho Boh teda zachránil, ale jeho žena ostala v podstate ako solný stĺp. A zaujímavé je, toto nevidíme v Biblii, toto hovorí židovská tradícia. Keď sa zaoberáme Lotovou ženou, tak v Biblii nevidíme nikde jej meno, iba sa spomína Lotová žena, ale zo židovskej tradície sa zvykne hovoriť, že Lotová žena sa volala Edit, čo znamená bojujúca o bohatstvo. A presne proste toto je ten stav, ktorý ohrozoval aj Lota, ktorý mal ten závoj pred očami.
A my musíme chápať, že presne diabol toto robí, on dáva ten závoj, aby my sme sa nechali zožrať týmto svetom, aby my sme nasledovali starosti života, aby my sme neboli v Božích veciach, ale aby sme boli v našich povinnostiach, aby tieto povinnosti nás otrhli od toho, čo Boh chce robiť v našom živote. Musíme chrániť naše srdce, aby sme neboli ako táto Lotová žena, aby sme si nepovedali, že máme na zemi úspech, ešte veľa vecí chcem v živote vybudovať, Pane, ešte nepríď. Ak takto človek rozmýšľa, že ešte chcem si na zemi užiť bohatstvo, slávu, tak není normálny taký človek. Lebo normálny kresťan povie Maranata, Pane, príď. Amen. Normálny kresťan by sa mal tešiť. Normálny kresťan, normálny veriaci by mal horliť za to, modliť sa za to, Pane, príď. Túžim po tebe, uchcem byť s tebou. Amen. A Lotová žena vôbec nebola v tomto stave, takže nehovorme, že Boh bol krutý, že len sa obzrela, Pane. To si ju musel zmeniť hneď na solný stĺp. Ale išlo o to, ako sa obzrela. Išlo o to, že za kým postojom sa obzrela, že ona pohrdla Božou záchranou. Proste Boh chcel zachrániť ju. A aj keď Boh vedel, videl do jej srdca, vedel, že jej srdce skutočne je v úplne iných veciach. Vedel, že Sodoma je pravým pokladom tejto ženy, ale Lot si chcel zachrániť život. Lot vedel, že jemu ide o život a že keď Boh poslal anielov k nemu, tak Boh to myslí asi vážne, nerobí si srandu. A keď aj čítame Božie slovo, ktoré dáva varovanie, že Pán príde, preto máme bdieť, tak Boh si naozaj nerobí srandu. Jedného dňa sa to všetko tu na zemi skončí, príde Pán, jedni budú vzatí a druhí zanechaní. Takže Božie slovo si nerobí vtip, Božie slovo si nerobí srandu a preto musíme dávať pozor na to, ako žijeme a hľadať zjavenie od Pána, aby sme boli stále svieži duchovne, aby sme stále mali čerstvé zážitky s Bohom, lebo jedine takto my vieme ujsť z tohto sveta a ostať v dobrej duchovnej kondícii. Takže dávajme pozor, aby dnešný život, taký uponáhlaný, rýchly, taký, že všetko tlačí na teba, aby si odchádzal k Sodome, aby si išiel za lepšími vecami v živote, za lepšou prácou, hej, na úkor Božieho diela, na úkor evangelizácií. Toto všetko diabol si chce použiť, aby to otrhlo tvoje srdce od Pána a aby to tvoje srdce pritiahlo do Sodomy, aby to tvoje srdce dostalo do veľmi silného materializmu, lebo v takom stave budeš mať závoj pred očami, stratíš čerstvé videnie Boha, stratíš zjavenie o jeho láske, vytratí sa jednoducho prebudenie z tvojho srdca a dostaneš sa do náboženského stavu ako Lot a v lepšom prípade sa stane, že Boh ťa nejako vytrhne z tohoto, zachráni ťa, ale my vidíme Lota, že napriek tomu, že bol spravodlivý, trápila sa jeho duša, nevedel z tohoto výjsť, až anielov Boh musel poslať, aby ho vytrhli zo Sodomy. A nech my nežijeme takýmto spôsobom, že by Boh musel nás nejako takto radikálne zachraňovať, aj keď samozrejme spoliehame sa na Pánovu milosť, lebo Božia milosť je veľká, ale nemusíme sa dostať do tohto stavu, že naša duša sa bude trápiť. Nemusíme sa dostať do stavu, že budeme poviazaní tým životom, tým kolotočom, ktorom proste jednoducho nás diabol zviazal, spútal, lebo viete, že písmo hovorí, koreňom všetkého zla je milovanie peňazí a pre túto lásku mnohí zblúdili z Božej cesty, hovorí písmo. Ja nechcem hovoriť o tom, že peniaze sú zlé. Nie sú, my peniaze potrebujeme. Ale zlé je milovanie peňazí, zlé sú tie ambície, ktoré človek má, že chce stále viac a viac, až nakoniec to človeka úplne tak zožere, ako to zožralo Lota, lebo vidíme, že on približoval svoje stany k Sodome. Čiže bola jedna úroveň, tam urobil kompromis, nenasledoval Abraháma, ale kde išiel, išiel k lepším veciam. Abraham mu dal na výber a Abraham vedel, že Lot si vybere ako prvý tú úrodnejšiu zem. A Abraham sa vôbec nebál, že Lot si vybere to lepšie ako Abraham. Lebo Abraham vedel, že on má Boha a nezávisle od miesta, nezávisle od času, nezávisle od krízy akejkoľvek, Boh bude s ním a požehná ho. Toto chápal aj Izák, ktorý bol v Gerare a keď on zasial do neúrodnej zeme, tak zožal 100 násobok. V čase neúrady on sial, lebo Boh je Bohom, ktorý robí zázraky a keď aj my nasledujeme Boha, robíme kroky viery, aj v našom živote bude Boh nás žehnať. Aj v čase krízy. Nepozerajme na to, že je kríza, nepozerajme proste na okolnosti, pozerajme na to, čo hovorí Boh o nás, že sme. Kým sme v Pánovi. Takže minulú bohoslužbu som to hovoril, že na základe toho, kým my sme, ako sa vidíme, tak podľa toho my jednáme.
A my potrebujeme jednať vo viere, lebo je napísané, že spravodlivý vierou bude žiť. Potrebujeme mať vieru, lebo je napísané, že kto iný víťazí, ak nie ten, kto verí, že Ježiš Kristus je Syn Boží. Písmo hovorí, že sme viac než víťazí, pokiaľ my používame našu vieru. Písmo hovorí, že veriacemu je všetko možné. Písmo hovorí, že nechodíme videním, ale vierou. Lot chodil videním, Abraham mal vieru. A toto sú dve rôzne roviny. Jedna cesta vedie človeka bližšie k Pánovi a druhá cesta z človeka robí zmaterializovaného, poviazaného, robí ho otrokom okolností a vecí, ktoré jednoducho človek vidí na prvý pohľad. A toto vôbec nie je dobré, lebo takýto veriaci nevie do svojho života prevziať Božie požehnania. Jedine vtedy my prevezmeme to Božie dedičstvo, pokiaľ my vierou budeme pozerať na veci. A my vidíme Lota, ako ho to stiahlo do Sodomy, takže veľakrát človek si aj povie, že ja si budem dávať pozor, dám si nejaké hranice, troška proste v tom svete treba aj niečo popodnikať a tak ďalej. Ja nehovorím nič proti tomu, že nemáme podnikať, ale poznám veľa takých bratov, ktorých podnikanie úplne zožralo a vyplulo to z prebudenia a toto je obrovská chyba, takže z tohto je treba si dávať pozor. Prečo je to tak? Lebo na človeka prichádza taký závoj. Presne to slovo Lot, ten význam toho jeho mena vystihuje jednoducho dnes mnohých veriacich, ktorí majú tento závoj pred očami. Nezapájajú sa do cirkvi, veľmi málo je ich vidieť v bohoslužbe. Prečo? Lebo žijú taký lotovský život. Samozrejme, neni sú na ceste do pekla, majú ako taký vzťah s Bohom, ale čo sa v ich živote deje? Jednoducho, neni tam taká horlivosť za Pánom, neni tam taký ťah na Božie kráľovstvo, ale čo je tam? Je tam taký ťah do Sodomy. Na toto treba dávať pozor, aby sa nestalo, že naozaj človek do tohoto padne, takže nech naše srdce sa neposúva k Sodome, do materializmu, ale nech sa posilníme radšej Pánovi. Efeským 1. kapitola 15, rýchlo prečítame. Toto bol taký úvod. No a teraz chcem nadviazať na to, čo som vyučoval minulú bohoslužbu, teda o tom, že my máme autoritu, lebo o toto presne ide, že my môžeme mať vieru v autoritu, my môžeme mať nejaké myšlienky o autorite, môžeme počúvať vyučovania o tom, ako my máme autoritu, ale bez zjavenia, bez viery v autoritu, my nebudeme vedieť jednať. Preto o tom hovoríme, lebo pokiaľ je závoj na našich očoch, tak my nevidíme to, kým my sme v Bohu. A preto Pavel tu nás sa modlí za Efeský zbor, takže Efeským 1. kapitola 15. Preto i ja, keď som počul o vašej viere v Pána Ježiša a o láske ku všetkým svätým, neprestávam ďakovať za vás a rozpomínať sa na vás v modlitbách, aby Boh nášho Pána Ježiša Krista, Otec Slávy, dal vám ducha múdrosti a zjavenia v poznaní Jeho a osvietil oči vášho srdca, aby ste vedeli, čo je to za nádej, do ktorej On povoláva, čo je to za bohatstvo jeho slávneho dedičstva, ktoré je pre svätých a čo je to za nesmierna veľkosť jeho moci pri nás, ktorí veríme tak, ako pôsobí v nás moc jeho sily. Túto moc dokázal na Kristovi, keď ho skriesil z mŕtvych a posadil si ho na pravici v nebesiach, nad všetky kniežatstva, mocnosti, moci, panstvo a nad každé meno, menované nielen v tomto, ale aj v budúcom veku. Takže vidíme tu dva také dôležité body, to by som ja asi vypichol. Prvá je, že spoznávaj Pána. Nech je raz v tvojom živote. Nech sa zmáha zjavenie o Bohu v tebe. Nech nemáš závoj pred Pánom, ale nech stále čerstvé zjavenia o Bohu prichádzajú do tvojho života. Lebo samozrejme, na čo ti je autorita, na čo ti je nejaké aplikovanie Božej moci v živote, ak máš závoj vo vzťahu s Bohom, ak nepoznáš Boha, ak jednoducho si veriaci už 10-15 rokov, ale stále cítiš nejakú hradbu pred tebou, stále cítiš nejaký závoj medzi tebou a Bohom. To není dobré, lebo Boh sa ti chce dať osobne poznať. Boh chce byť blízko teba. Boh chce hovoriť do tvojho života. A ak si niekde po ceste za Pánom sa vykolajil, zmaterializoval sa, tvoje srdce bolo pritiahnuté do Sodomy, tak rýchlo odtiaľ choď preč a hľadaj prítomnosť Pánovu, aby Svätý Duch odňal ten závoj.
Aby Svätý Duch úplne zničil tie šupiny, ktoré diabol dáva na tvoje oči, aby ty si nevidel Boha, aby ty si nevidel to, čo On má pre teba, aby ty si nevidel Jeho dobrotu, Jeho milosť, Jeho moc. Toto je to, čo Boh ti chce ukázať, lebo ak máš závoj pred očami, ak si ako Lot taký zmaterializovaný, tak jednoducho stále sa vyhováraš na niečo. Nevieš presadzovať Božiu vládu v živote, ale stále proste nejako sa sťažuješ, zjednávaš, hej, ako Lot s Bohom, že neposílaj tu na navrh, lebo tu nevládzem, tu do tohto mesta ma pošli. Hej, ako to robil Lot. A stále človek nejako špekuluje, dohaduje sa aj s Bohom, Bože, ale vieš, ja by som to chcel takto. Čiže bol tam ten kompromis, že Boh vyvidol Lota, Lot konečne išiel a podľa mňa Pán bol veľmi šťastný, že ho vôbec odtiaľ dostal nejako, takže už hovorí, dobre, tak bude po tvojom, tu sa schovaj do tohto mesta, ktoré bolo bližšie. Poznáte ten kontext, že tam zhováral s Bohom, prehováralo, že nechceme ísť tam, ale tu na Pane nás pošli. A presne takí sú dnes tí Lotoví kresťania, že nevedia sa pokoriť, nevedia sa poddať Pánovi, nevedia hľadať Božie cesty, ale stále Bohu hovoria, čo On by mal robiť v ich živote. A toto je stále do kolečka a my si musíme dávať pozor, za akým postojom my k Bohu prichádzame, či my Bohu diktujeme, ako by mal vyzerať náš život, alebo my sa podriadujeme Bohu a hovoríme Jemu, čo On, teda pýtame sa Jeho, ako On chce, aby my sme žili. Málo takých modlitieb je, naozaj, poviem vám, dnešná doba je taká zameraná proste na seba. Ale písmo hovorí naozaj, že v posledných časoch ľudia budú mať lásku k sebe, že budú milovať seba, budú milovať peniaze, budú bez lásky k Bohu, budú mať tvárnosť pobožnosti. Obrovské apostatické sily tlačia dnes na veriacich, aj na teba bude takto diabol tlačiť, aby jednoducho si miloval seba, aby si mal rád svoje pohodlie, aby si nebol v Božích veciach, aby tvoje srdce vypadlo z pokory, ale aby si na to pozeral, čo pre teba by druhí urobili, čo pre teba Pán by mohol urobiť v živote. A toto naozaj je úplne vychýlená dráha z toho kresťanstva, ktorým žili apoštoli, ktorí sa pýtali Pána, čo máme robiť, Pane, ako chceš, aby my sme žili. Lebo je napísané v slove Božom jasne, že Kristus zomrel za nás, aby my sme žili pre Neho, aby sme nežili viac sebe, ale aby sme svoje telo vydávali Bohu ako živú obeť. Aby sme boli mŕtvi svetu, aby sme boli mŕtvi našej pýche, nášmu egu. Aby sme ako Pavol mohli povedať, že spolu s Kristom ukrižovaný som. A už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus. A to, čo teraz žijem v tele, žijem vo viere v Syna Božieho, ktorý si ma zamiloval a seba samého vydal za mňa. Takže čomu som mŕtvi? Som mŕtvy svetu, som mŕtvy svojim snom, som mŕtvy svojim ambíciám, svojim túžbám. Prečo? Lebo už nežijem sebe, ale Ježišovi. Prečo? Lebo On niečo urobil pre mňa. A pretože On niečo pre mňa urobil a ja chcem niečo urobiť tu na zemi pre Neho. Nechcem si ísť ako Lot, pozdvihnem svoje oči a pozriem, toto by bolo dobré pre môj život, ale ja budem ako Abraham, budem sa pýtať Pána, Pane, kde chceš, aby som išiel? Čo chceš, aby som urobil? Kam ma pošleš, tam pôjdem. Amen. A toto dnes sa vytratilo z mnohých srdc. A ja verím, že je dôležité na to dať dôraz, lebo potom sa nedejú zázraky, Boh sa nehýbe, nebo je zavreté. Prečo? Lebo naše modlitby sú sebecké. Ako hovorí Jakub, že modlite sa, ale nedostávate, lebo to chcete premárniť na vlastné potreby, na vlastné túžby a pokiaľ není pokora v našej modlitbe, tak nebo ostáva nehybné, nehýbe sa Božia ruka v našom živote, lebo Boh vtedy odpovedá, keď vidí tú odozdanú túžbu Pánovi, keď vidí to, že my sme skutočne mŕtvi sebe a odozdaní Jemu. Že nám záleží na tom, aby Jemu sme sa páčili. Záleží nám na tom, aby my sme naplnili Jeho ciele, aby sme pre Neho žili. A ak vieme, že to v našom srdci není prítomné, ak vieme, že nás zožral hedonizmus, že nás zožral tento rýchly spôsob života, uhasil v nás prvú lásku, tak je rýchlo potrebné ťahať sa k Bohu, poprosiť Ho, aby znova zapálil ohňom Svätého Ducha naše srdce, aby Ho obrezal od tých nánosov materializmu, ktorý dáva ten závoj na naše oči, aby sme žili v takej duchovnej slepote, aby sme si mysleli, že proste sme v poriadku, že sme OK. A kniha Zjavení hovorí, že si slepý a nevidí, že si nahý. Kúp si kolíriovej masti, pomazať oči, aby si videl, že proste, hej, potrebuješ hľadať Boha. Lebo samozrejme, podnikať, mať biznis,
ja neviem, starať sa o rodinu, zakladať rodinu, budovať zázemie, to všetko je neoddeliteľnou súčasťou života každého človeka. To patrí do normálneho, zdravého života každého človeka, ale pozor, ja som minule povedal, že aj za toto vie sa skryť Satan. Za toto sa vie zakamuflovať diabol, za toto vie prísť proste také klamstvo od diabla, aby si sa dostal do toho stavu, že ti príde úplne normálne, že ty sa naháňaš za peniazmi, že ty si viac v práci ako v cirkvi. Že ty zanedbávaš svoje povolanie. A dnes prichádzajú naozaj veľmi silné tlaky na to, aby kresťania takýmto spôsobom žili, ako Lot. Jednou nohou v Sodome a druhou v cirkvi. Ani slaný, ani sladký, taký masný neslaný, hej, taký polopečený kresťan, ktorý jednoducho dovolí diablovi, aby takto proste veci u neho robil. A ty, pokiaľ jednoducho vidíš okolo seba to, že príchod pánov sa blíži, vidíš jednoducho, v akom stave spoločnosť, čo všetko sa aj duchovne deje, tak buď múdra panna, buď múdrym človekom, posväť svoje srdce, hľadaj olej do svojej lampy, nedovol, aby si spal, nedovol, aby si sa dostal presne do tohto stavu, ako tie hlúpe panny, ktoré vedeli, že pán príde, ale nepripravovali sa. Písmo hovorí, že v posledných dobách ľudia budú ako za dní Lóta. Jedli, pili, ženili sa, smilnili, žili v riechoch, nevysporiadali svoj život pred pánom, zabávali sa, išlo to úplne mimo nich, mali závoj pred svojimi očami, aj dnes kresťania majú závoj pred svojimi očami, neuvedomujú si to, že my žijeme skutočne v posledných dňoch. Neuvedomujú si to, ako je to vážne to, že pán je veľmi blízko. Čas sa kráti. Úplne seriózne, vážne je treba povedať to, čas sa kráti a my žijeme na konci dejín ľudstva. A ak poznáme túto pravdu, tak neverme len túto pravdu, ale milujme pravdu, konajme za toto, konajme v súlade s tým, čo my vieme, čomu veríme a čo vidíme, že sa odohráva v spoločnosti na základe predpovedaných vecí, proroctiev, ktoré my čítame, že sú naplnené. Ak milujeme pravdu, tak dávame pozor na to, aby nás diabol nestiahol, ale bdieme. Chránime srdce, chránime olej v lampe, nešpiníme sa ešte, ale posvecujeme sa ešte. Lebo je napísané, kto sa svetí, nech sa ešte viac posvetí. Ak kto hreší, nech hreší ešte, lebo jeho bude odplata. Ale to ti chcem povedať dnes, dávaj na to pozor, aby ťa diabol nestiahol do tejto takej duchovnej slepoty, aby si nemal závoj pred svojimi očami, lebo potom nebude ti fungovať ani vzťah s pánom, nebude ti fungovať ani tvoja duchovná autorita. Takže túto kázeň by som rozdelil na také dve časti, hej, na spoznávanie pána, na to, aby nebol závoj pred našimi očami, ale aby sme boli blízko Bohu, aby sme s ním vedeli mať vzťah na základe tohto verša, kde Pavel hovorí, že je treba mať ducha múdrosti a zjavenia v poznávaní jeho. Takže prvá vec je, že Boh chce, aby my sme jeho poznali, aby múdrosť bola v našom srdci, aby duch zjavenia pôsobil tak, aby sme nepoznali Boha intelektuálne, ale na rovine ducha, srdca, aby prebiehali rémy o Bohu. A toto my môžeme mať každý deň. Ja sa modlím za to, každý deň, aby Boh mi dal ducha múdrosti a zjavenia pravým poznaním pána. Každý deň aj ty sa môžeš modliť na svojich osobných modlitbách za to, aby Boh ti dal múdrosť, aby Boh ti dal zjavenie o ňom, aby stále čerstvé rémy a zjavenia o Bohu prichádzali k tebe. Čím viac zjavenia bude prúdiť ku nám o Bohu, tým viac chvály mu budeme vedieť zdávať. Čím viac zjavenia, čím viac odkrytia bude v našom živote skrze Svätého Ducha poťahom na pána, na hľadanie Boha, tým viac budeme zamilovanejší do Božích vecí, tým viac naše srdce bude odozdanejšie pánovi. Takže ja ti prajem aj sebe, aby my sme vedeli toto dosiahnuť, aby sme sa tohoto držali. Lebo viete, že toto som vyučoval niekoľkokrát, že je túto modlitbu treba sa modliť a diabol na to proste tlačí, aby nás tohoto vyplul, aby sme sa tieto modlitby nemodlili, aby sme v tomto smere nehľadali Boha. Prečo? Lebo jemu vyhovuje to, keď pred nami je závoj. Keď pred nami je zastretie.
Niekoľkokrát som to vyučoval a ja sa teraz tak opýtam, nie na to, aby som ťa zahanbil, ale zdvihni ruku, prosím ťa, ten, kto si sa dnes túto modlitbu pomodlil. Sláva Bohu, blahoslavený. To ti chcem povedať, že ja som na to dával dôraz, aby si sa modlil za to, aby Boh ti dal ducha múdrosti a zjavenia. A schválne som sa to opýtal kvôli tomu, lebo presne vidíš, aký je na tom ten ťah. Že možno len 10% ľudí z tých 90 vie udržať stabilitu v tomto, vie kontinuálne toto nejako ťahať do svojho života a 90% ľudí vie v tomto zaspať. Prečo? Lebo je veľmi veľa kadejakých informácií, je veľmi veľa nejakých potrieb a presne o toto diablovi ide. Cez tie potreby ťa zožrať, cez tie potreby nejako od ťa otiahnuť od toho, čo je podstatné. No a my v tomto vidíme naozaj celý list Efeským je skvelý, lebo odkrýva veľa tajomstiev, ktoré Boh nám chce odhaliť. No a najväčšia z nich je teda poznanie Pána. Boh chce, aby sme mali teda ducha múdrosti a zjavenia v poznaní Jeho. A druhá oblasť je, aby sme poznali tajomstvo Jeho autority. Lebo je teda napísané, že modlí sa za Efeským, aby im Boh ukázal, čo je to za nesmiernu veľkosť Jeho moci pri nás, ktorý veríme tak, ako pôsobí v nás moc Jeho sily. Túto moc dokázal na Kristovi, keď ho skriesil z mŕtvych a posadil si ho na pravici v nebesiach. Takže my vidíme, že táto moc pôsobí v nás. Moc, ktorá skriesila Krista z mŕtvych. No a diablovi vyhovuje, keď my sme iba takí náboženskí ľudia, keď si neuvedomujeme, akú moc nám Boh dal. Dal nám moc, ktorá Krista skriesila z mŕtvych. Povedz, Boh mi dal moc, ktorá Krista skriesila z mŕtvych. V tvojom živote je moc, ktorá Krista skriesila z mŕtvych. V tvojom živote je duchovná sila, autorita, ktorú Ježiš používal na kriesenie mŕtvych. Na kriesenie Lazara, na uzdravenie malomocných, na uzdravenie slepých, na uzdravenie hluchonemých. Halelúja. Táto moc pôsobí v nás. A teraz, my toto veríme, ale to ešte neznamená, že máme zjavenie. My môžeme veriť v toto všetko, čo hovoríme, na mentálnej úrovni môžeme v toto súhlasiť, ale nemusí nám ešte autorita fungovať. Aj keď tomu veríme. Je dôležité nie mať len mentálnu vieru, ale treba mať vieru ako Abraham, ktorý na základe viery robil skutky. Bo viera bez skutkov je mŕtva. A ten skutok taktiež nesmie byť formálny, lebo aj v tomto veľa pasí vie byť, že niektorí kresťania aj vyznávajú Božie slovo, aj hovoria meno Ježiš, ale nemajú zjavenie o moci, ktorá je za tým menom Ježiš. Pokiaľ je to len formálne, pokiaľ len my hovoríme meno Ježiš ako nejakú frázu, nebude to fungovať, lebo nie fráza uvoľňuje silu, ale viera, ktorá ide ruka v ruke so zjavením. Preto diabol dáva závoj, dáva také zakrytie, to je jeho práca, to je jeho úloha. Je aj napísané, že diabol je cherub zastírajúci a on zastíra naše duchovné videnie, aby my sme nevideli to, kým my sme v Bohu, ale aby sme žili ako Lot, aby sme mali ten závoj, aby my sme sa nejako uspokojili s tým životom, v ktorom žijeme. Hlavne, že máme chleba, máme čo jesť, máme naplnené potreby, ale nejaký veľký vplyv nemáme na spoločnosť, nejaký veľký vplyv nemáme na ľudí. Jednoducho doba nás učičíkala tak, že už ani nekážeme evanjelium, že už jednoducho sedíme si na zadku a je všetko v pohode. Ale preto sa pozbudzujeme z Božieho slova, aby toto sa vedelo zmeniť, aby sme vedeli byť horliví, aby sme sa vedeli navrátiť aj do osobnej evangelizácie. Ako Filip, ktorý stretol eunucha, ktorý hneď pribehol k eunuchovi, písmo hovorí, že utekal k nemu. Prečo? Lebo veľa príležitostí nebudeš mať. Vieš, my musíme rýchlo reagovať.
keď sa Božia ruka niekde hýbe, keď nás Pán niekam posiela, je treba veľmi rýchlo reagovať, takže aj do tohto sa navráťme. Nech nás diabol nestiahne do stavu, že budeme pozerať na to, aby nám bolo dobré, lebo potom nebudeme pozerať na ľudí okolo nás. Ako minule som povedal, diabol nás uspí, bude hádzať hady pod naše nohy, aby nás zožral. Ale my máme hada, my máme palicu, ktorá je mocnejšia a ona pohltí každú jednu temnotu. Má potenciál zničiť všetko zlé v tvojom živote, čím diabol ťa brzdí, čím diabol ťa zastavuje, čím diabol ťa spomaluje a zastiera tvoje videnie, tvoje uvedomovanie si toho, že v tebe je moc Božia, ktorá Krista skriesla z mŕtvych. V tebe je moc Božia, ktorá ťa vie zobudiť duchovne, aby si mal autentický vzťah s Ježišom, ako mali učeníci, ako mali apoštoli, ktorí smelo vedeli kázať, ktorí smelo vedeli vstúpiť do obecenstva s Ježišom na základe zjavenia, ktoré mali. A my musíme chápať, že čím viac obecenstva s Bohom, čím duchovnejší život my žijeme, tým viac sa stávame takými slobodnejšími na duchu, vnímať Božiu realitu, lebo to je to, čo Boh nám chce dať. Vnímavosť na Neho. Chce, aby naše srdce sa stalo vnímavým na jeho prítomnosť, na jeho lásku. Chce, aby naše uši vedeli uchopiť jeho hlas, lebo Boh ku nám hovorí. Ale my veľakrát máme ten závoj nielen na očoch, ale dokonca aj klapky na ušoch. Aj toto vie diabol urobiť, že nás urobí hluchými. Hluchými počuť to, čo Duch Boží hovorí k tebe. Preto kniha Zjavení hovorí, kto má uši, nech počuje, čo Duch hovorí cirkvi. A my musíme hľadať aj v tom Pána, aby Pán pomazal naše uši. Proroci starej zmluve si pomazávali laloky svojich uší, aby vedeli počuť Boží hlas. Ty to dnes nemusíš robiť, lebo ty máš Svätého Ducha. Nemusíš ísť do Teska, kúpiť olej a mazať si teraz uši, aby si ich mal celé mastné, potom prídeš do práce a budú pozerať, čo si taký mastný, čo máš také ucho. To aby som počul Pána. Ty máš dnes Svätého Ducha, a keď s ním budeš tráviť čas, keď ho poprosíš, aby on pomazal tvoje uši, aby ty si počul, tak uvidíš, staneš sa vnímavejším na Pána. Zrazu zistíš, že wow, proste ty nejako vieš uchopiť Boha. Viac nejako cítiš tej Božej prítomnosti a ja to sa za toto zvyknem modliť, aj ty sa za to môžeš modliť, aby Boh zväčšil schopnosť v tvojom živote uchopiť jeho realitu. Lebo na tomto záleží, ak nebude realita Božia v tebe, budeš ustráchaný človek, budeš podliehať tlakom a okolnostiam života. Poďme rýchlo do 2. Kronickým, 6. kapitola 15. Alebo ja rýchlo prečítam, dobre, pre krátkosť času, lebo už je veľa hodín. A keď vstal skoro ráno sluha muža Božieho a vyšiel, tuhla vojsko obklúčovalo mesto, kone i vozy. To bola situácia, keď sýrsky král viedol vojnu s Izraelom, robil také lúpežné výpravy, no a obklúčili mesto Dotan, kde bol Elizeus s jeho sluhom Geházim. Vtedy mu povedal jeho služobník, ach môj pane, čo budeme robiť? A on odpovedal, neboj sa, lebo je viacej tých, ktorí sú s nami, ako je tých, ktorí sú s nimi. A Elizeus sa modlil a riekol, Hospodine, prosím, otvor jeho oči, aby videl. Tedy otvoril Hospodin oči služobníka a videl. A hľa, vrch bol plný koní a ohnivých vozov okolo Elizea. Počúvaj, aj keď navonok my nevidíme anielov okolo seba, aj keď nevidíme Svätého Ducha, nevidíme Ježiša, nevidíme Boha fyzicky, to neznamená, že s nami nie je. Aj keď sú problémy na základe toho, my veľakrát sa cítime opustení Bohom, keď sa cítime zle. Keď sme pod tlakom, ale to neznamená, že Boh s nami nie je. Rozdiel opäť medzi Elizeovým sluhom a Elizeom bol v tom, že ten Gehazi, jeho sluha mal závoj pred očami, ktorý mu bránil vidieť do duchovného sveta. Aj nám bráni vidieť do duchovného sveta materializmus, to, keď my nenasledujeme Pána, keď my žijeme pasívne životy, keď my neúctievame Ježiša, lebo úctievaním Ježiša, čítaním Božieho slova, duchovným životom, keď my hľadáme Svätého Ducha, modlíme sa v jazykoch, ako je napísané to grécke slovo oikodomeo, hovorí o tej duchovnej stavbe, že skutočne zväčšuje sa v nás príbytok pre Svätého Ducha, lebo to grécke slovo oikodomeo hovorí o tom, že buduje sa stavba. Hej, že to je budovanie domu. A my, keď sa budujeme jazykmi,
V podstate Pavel to hovorí v Korinským, hej, že mysleli síce bez užitku a tak ďalej, nechcem do tohto teraz ísť, ale čo chcem povedať je, že keď ty sa modlíš v jazykoch, Duchu Svetom, buduješ svoje vnútro. Vnímavosť na Pána, závoj odchádza, stáva sa duchovnejším človekom, silnejším, stabilnejším. Lebo niektorí ľudia sú veľmi slabí vnútorne, obzvlášť keď proste človek je vystresovaný, počuje zlú správu a žalúdok má niekde v krku. To není dobré, musí byť viera v tvojom srdci, ak sa človek strachuje, ak sa bojí, ak stráca tú duchovnú realitu, duchovné videnie toho, že Boh je s nami, znamená to, že je závoj pred našimi očami. Že materializmus jednoducho zobral náš fokus od Ježiša a teraz my žijeme ako Lót. Trápie sa naša duša, prečo? Lebo není viera v našom srdci, není stabilita vo vzťahu Bohom v našom srdci. A do tohto stavu skôr či neskôr každý veriaci sa dostane, každý človek musí sa do tohto nejako, z tohto dostať, vymaniť sa a jediný spôsob je tak, že budeme sa navrácať stále viac a viac k Bohu. Takže vidíme, že Elizeus sa modlil, Bože, otvor jeho oči, aby videl. Vtedy otvoril Hospodin oči služobníka a videl. Hlavrch bol plný koní a ohnivý vozov okolo Eliáša. No a ja teba chcem pozbudiť dnes, nech si prechádzaš čímkoľvek v živote, aj okolo teba sú takéto ohnivé vozy. Aj okolo teba sú anjeli, ktorí ti upriestrania cestu. Ty musíš jednoducho veriť tomu, že Boh je s tebou. Neviem, čím si prechádzaš. Každý človek má nejaké výzvy, má nejakých obrov v živote, ktorých potrebuje zdolať. Ale nech je to akýkoľvek veľký obor, ja ti chcem povedať dobrú správu, že Boh je s tebou, On stojí za tebou, aj anjeli stoja za tebou, celé nebo stojí za tebou, podporuje ťa a hovorí len ver a uvidíš Božiu slávu. Len ver a uvidíš, že veci sa zmenia. Len ver a obklopia ťa ohnivé vozy, proste Boh je s tebou, Boh ťa požehná. Len sa nestrachuj, neboj sa, neobzeraj sa ustrašenie vôkol seba, lebo Boh je s tebou. Použi svoju palicu, hoď ju na zem a požere všetku temnotu, každú jednu diablovú taktiku, ktorú posiela na teba. Len musíš veriť, nesmieš byť zmaterializovaný. Ak je zmaterializované tvoje srdce, ak je závoj na tebe, tak potom samozrejme, že sa bojíš, že podlíhaš strachu, že sa nehýbe tvoja viera, lebo si uveril jednoducho tomu, čo vidia tvoje oči. Ale čo sme si povedali? Písmo hovorí, že my nechodíme predsa videním, ale chodíme vierou. A viera je podstatou toho, na čo sa človek nádeja presvedčením o veciach, ktoré nevidíme. To sú neviditeľné veci. Boh povoláva to, čo není, aby bolo, lebo to, čo nás obklopuje, to, čo tu vzniklo, vzniklo z neviditeľného. Aj tie veci, ktoré teraz potrebuješ, oni vedia vzniknúť z neviditeľného. Vedia prísť do tvojho života, vtedy, keď je viera v tvojom srdci a povolávaš to. Hádžeš svoju palicu na zem. Veríš za to, že Boh je s tebou. Veríš za to, že Boh ťa požehná. Veríš za to, že veci sa vyriešia. Veríš za to, že keď použiješ autoritu, tak diabol odíde z tvojho života. Prečo? Lebo moc Božia pôsobí v tvojom živote. Lebo moc Božia je prítomná v tebe. Aká moc? Moc, ktorá aj Krista skriesila z mŕtvych. Moc, ktorá porazila smrť. Moc, ktorá vie zmeniť úplne tvoj život na nepoznanie. Keď je viera v tvojom srdci. Nie viera v Boha, ale viera v účinkovanie a pôsobenie Božej moci. Viera v to, že Boh môže urobiť zázrak. Ako sa Ježiš pýtal Márie, že či veríš, že môžem takto učiniť. A viete, že Mária potom tam hovorila Ježišovi, vysvetľovala, vieš, majstre, rabi, ale on už smrdí, je 4 dní v hrobe Lazar. A mala závoj pred svojimi očami, lebo si neuvedomovala, že však Boží syn stojí pred ňou, hadam by nemohol urobiť on zázrak, keď slepým otvoril oči, či nevie on skriesiť mŕtvého. Diabol dáva tento závoj, aby nás materializoval, aby sme neverili v zázraky, aby sme neverili v to, že Boh môže zasiahnuť kedykoľvek v našom živote. A pokiaľ v nás nie je to očakávanie, pokiaľ je v nás jednoducho iba tá lotovská mentalita, ten závoj jednoducho, že žijem pre svet, žijem svetský, žijem biznis, hej, a nezaoberám sa Božím slovom, aby som sa nejako pozmudil do zázrakov, do viery,
tak to nás zmaterializuje, urobí to z nás takých náboženských ľudí, že iba nejako veríme v Pána, dostane nás to do neba, hej, nejako proste, není sme úplne na širokej ceste, posvecujeme svoj život, robíme pokánie, ale tá kvalita života je taká mizerná, je to bez zázrakov, je to bez Božieho pohybu. Sem tam nejaká kvapka príde, ale v podstate kvôli tomu, že je závoj pred očami, že to obecenstvo s Bohom není prehlbené, není tam tá viera, je to iba také materialistické, hej, náboženské, ako ľudia povedia, vedia, verím v Boha, tak potom nevie sa hýbať Božia ruka. Nedávame Pánovi priestor. Není v tom jednoducho Božia odozva, lebo Boh reaguje na obeť. Boh reaguje na to, keď je viera v našom srdci. No a vidíme, že dá sa dostať do tohto stavu, lebo Elizeus bol úplne rovnaký človek ako my, iba s tým rozdielom, že on uchopil Boha hlbším spôsobom. Ty a ja sa dnes môžeme rozhodnúť, do akej hĺbky my vojdeme s Bohom. Ty a ja sa môžeme rozhodnúť, koľko času my dáme Bohu. A existuje v tom určitá taká zákonitosť, taká miera. Pozri, čím viac my hľadáme Pána, tým viac Boh sa dá poznať nám. Koľko času my investujeme do Božieho kráľovstva, toľko času Boh dá nám. Prídu výsledky, príde ovocie. Preto písmo hovorí, že nemáme zasievať do tela, lebo z tela budeme žať skazu, ale máme žiť duchovne, duchovný život. Prečítajme rýchlo Numeri 22. kapitola, ja prečítam, dobré? 1 až 6. Izraelci sa vydali na cestu a utáborili sa na moábskych stepiach na druhej strane Jordánu naproti Jerichu. Balák, syn Cíporov, videl všetko, čo vykonal Izrael Amorejcom. Vtedy sa Moábci veľmi zlakli ľudu, lebo ho bolo mnoho. Moábci sa zrozili Izraelcov a vraveli midianským starším, teraz tento zbor požerie všetko, čo je okolo nás, ako vôl požerie polnú zeleň. V tom čase bol moábským kráľom Balák, syn Cíporov, ten... Áno? Nečítal som to už. Aha, dobre. V tom čase bol moábským kráľom Balák, syn Cíporov, ten poslal poslov k Balámovi, synovi Beorovmu, do Petoru, ktorý leží pri veľrieke, do krajiny synov jeho národa, aby ho privolal s odkazom hla, národ vyšiel z Egypta, pokryl celú krajinu a býva oproti mne. Teraz prosím, poď, preklaj mi tento ľud, lebo je mocnejší ako ja. Čo chcem povedať? Tento príbeh som už raz vykladal poťahom na to, že diabol má veľakrát podobne lepšie videnie o nás, ako my máme o sebe. Prečo? Lebo diabol sa snaží dávať ten závoj. My veľakrát si ani neuvedomujeme, aký obrovský potenciál my máme poraziť v našom živote našich obrov. My veľakrát zlyhávame, padáme, sme neúspešní, nachádzame sa v Sodome, nemáme tú intimitu s Bohom ako Abraham, lebo prichádza to zastretie, je ten závoj pred našimi očami a ten nám bráni vidieť Božiu realitu a potom nám bráni tento stav slepoty dostať sa jednoducho do takého hlbšieho vzťahu s Bohom, že my veríme za požehnania, veríme za prielomy, veríme za to, že veci sa môžu zmeniť. Tento príbeh presne o tom hovorí, že tento král Balák, on videl Božiu priazeň na Izraelcoch, aj diabol si to uvedomuje. Diabol si uvedomuje na tebe, že ty si Božie dieťa, že ty máš potenciál a preto ťa chce zničiť. Jediný spôsob, ako ti diabol bude brániť požehnaniu, je, že dá závoj. Že dá zastretie. Ale on to zastretie vie dať jedine vtedy, ak žiješ pasívne a telesne. Inak nemôže urobiť v tvojom živote absolútne nič. Nemôže ťa držať v slepote, nemôže ťa držať v takom stave, že máš zakryté pred očami, že je závoj, pokiaľ ty hľadaš Boha. Jedine tvoje hľadanie Pána vie ťa dostať do stavu, kedy si úplne slobodný vidieť, čo Pán ti ukazuje, počuť, čo Pán ti hovorí, cítiť Božiu lásku. Jedine tvoje nasledovanie Boha. A ak to nasledovanie je pasívne, podľa toho bude v tvojom živote aj pôsobiť sila tohto závoja, sila tohto zastretia. Čím bližšie my k Bohu budeme, tým väčšia sloboda vidieť do duchovnej reality v nás bude. A ja som dal
také pozbudenie teda, že máme sa modliť za to, aby Boh nám dal ducha múdrosti a zjavenia právým poznaním Jeho. Takže Boh chce, aby my sme mali práve poznanie Pána. Aby to nebolo povrchné. Aby náš vzťah s Bohom nebol plítky, ale Boh chce, aby sme mali túžbu mať s ním živý vzťah, aby bol hlad po Bohu, aby tam bola vášeň, aby jednoducho sme sa neuspokojili iba s tým, že veríme v Boha, že sú nejaké bohoslužby, ale Boh chce, aby my sme išli na hlbinu. Aby my sme vedeli do takej intimity s Bohom vstúpiť, že to bude ako Abraham a Boh. Taký vzťah, že s ním môžeme mať. No a tuná tento Balák hovorí, tento zbor je ako vôľ, ktorý spása všetku polnú zeleň. A to je dobré, nie? Keď takto nepriateľ povie o tebe. Keď takto diabol rozmýšľa o tebe, že treba ťa proste zničiť, lebo ty máš obrovský potenciál. Ale čo s tým robíš? Vieš, že diabol ťa chce zničiť. Vieš, že jednoducho diabol chce útočiť na teba, ale ty sa nedáš. Ty musíš vedieť, že diablová taktika je držať ťa v slepote, že diablová taktika je, aby si mal závoj pred očami, aby si bol vystresovaný človek, plný strachu ako Gehazi. Že prichádzajú stále démoni okolo teba, prichádzajú nejaké útoky, diabol ťa bije z každej strany, si totálne zbitý človek kvôli veciam, ktoré sa ti v živote dejú, obklúčuje ťa armáda a ty sa bojíš, stresuješ ako Gehazi. Ale potom hovorí Elizeus, Bože, otvor mu oči, aby si uvedomil, že však je tu Boh. Aj za tebou je Boh. A pokiaľ my sa nebudeme modliť za to, aby my sme videli do tej duchovnej reality, bude strach v našom srdci. Budeme ako Gehazi, budeme síce jednoducho, dokonca my môžeme byť v prítomnosti najpomazanejšieho Božieho muža na zemi, ale aj tak jednoducho to nezabezpečuje to, že bude... Áno, nejaký olej, nejaké pomazanie vie sa dotknúť tvojho života. Určite to ovplyvňovalo Elizeus, jeho vzťah s Bohom, jeho pomazanie, jeho veľkosť. Jednoducho určite nejakým spôsobom vplývala na Gehaziho. Ale pozor, do určitej miery. Pokiaľ on nerozvíjal vzťah s Bohom, čo pravdepodobne nerozvíjal na takej úrovni ako Elizeus, tak podľahol strachu. Jednoducho bol závoj pred jeho očami. A aj my budeme mať závoj pred našimi očami, pokiaľ my nebudeme rozvíjať vzťah s Bohom. Lebo ja sa nemôžem za teba modliť neustále, ja sa môžem za teba modliť, aby prišlo pomazanie na teba, aby nejaký dotyk Boží preniesol sa na tvoje srdce, na tvoju dušu, aby odišiel stres, aby odišiel strach, ale to je len na chvíľu. Ja som povedal vtedy o tom Jakobovi, ten sa postavil pred Boha a hovoril, ja ťa nepustím, Bože, kým ma nepožehnáš. A na základe toho, ja som si uvedomil aj vo svojom živote, že pastor nebude stále pri mne stáť, aj keď veľakrát som mal boje obrovské a kvôli tomu som sa vždy nalepil hneď na pastora, ako sa dalo, aby sa za mňa modlil, ale ja som chápal, že toto bola vždy ako prvá pomoc. A ja som pochopil, že pokiaľ ja sám sa nepostavím do prostriedku, ja sám nezoberem tú autoritu, tú mentalitu bojovať za svoj život, tak potom budem otrokom svojich starostí, svojich problémov a budem závislý od druhých. Budem závislý od modlitby pastora, ktorý nevie byť neustále so mnou. Preto som sa rozhodol, že budem hľadať Pána tak, aby ja sám som spoznal tú úroveň, že ja nebudem Gehazi, ja nebudem vystresovaný človek, ale ja budem ako Elizeus, ja budem vidieť, kto som v Bohu, kým on je. Ja budem vidieť do duchovného sveta, že keď ma obklúčuje nepriateľ, tak okolo mňa není sú len nepriatelia, ale sú aj ohnivé vozy, sú anieli a ich je viac ako tých, ktorí sú proti mne. Ja budem to vidieť, keď diabol hádže palice pod moje nohy, že ja mám v ruke palicu, ktorá pohltí akéhokoľvek protivníka. Preto budem hádzať palicu na zem. A táto palica symbolizuje Božie slovo, lebo je napísané, že nie samým chlebom bude človek žiť, ale každým slovom Hospodinovým. Preto používaj Božie slovo. Maj zjavenie o Božom slove. Nech je réma v tvojom srdci. Nech používaš Božie slovo ako kladivo vo svojej situácii. Nech vyznávaš to, že rany Ježiša Krista ťa uzdravili, keď prichádza choroba na teba. Nech prehlasuješ to, že Hospodin je tvoj pastier a nebudeš mať nedostatok, keď je chudoba na tvojom živote. Keď máš nedostatok, používaj Božie slovo. Nie ako formulku, ale skrze vieru a zjavenie. Skrze to, že vieš, kto si ty v Bohu. Na základe toho ty budeš víťaziť. Na základe toho ty budeš pevne stáť.
A diabol chce dávať to zakrytie, chce dávať ten závoj, aby ty si nenaplnil osud, ktorý Boh dal na teba. Aj ty môžeš byť ako ten vôľ, ktorý požerie všetku polnú zeleň. Musíš seba samého tak vidieť, ale problém je, keď sa nevidíš tak. Problém je, keď je závoj kvôli materializmu, kvôli tomu, že tvoje kresťanstvo je pasívne. Že tvoje modlitby sú pasívne. Že veľmi málo času tráviš so Svätým Duchom. Veľmi málo sa modlíš v jazykoch, čo je kľúčové na to, aby ten závoj Duch Boží vedel odstrániť. Aby sa odmaterializoval a aby si začal vidieť do duchovnej reality to, že Boh je s tebou, že Boh za tebou stojí a Boh ti pomôže v každom čase a v každej situácii. Prečo? Lebo Boh je väčší a jemu záleží na tom, aby si mal prospech. Aby si mal prielom. Aby tvoj život sa posunul niekam. Aby si nerezignoval. Aby si nestal na jednom mieste, ale aby si sa hýbal. V Biblii sa píše dokonca aj to, že jeden čas Jordán začal tiesť smerom naspäť. Nastal tam jeden reverzný chod, keď bola použitá autorita. Boh vie úplne meniť akékoľvek prírodné zákonitosti a preto aj v tvojom živote ver, že vie nastať taký reverzný chod, že veci, ktoré sa pokazili, vedia sa napraviť, veci, ktoré diabol zastavil, spomalil, tak vedia sa navrátiť, vedia sa ťahať smerom dopredu, vieš ísť jednoducho na vyšší level, na vyšší úroveň. Aj keď diabol možno bije, aj keď diabol možno spomaluje, aj keď možno diabol depta, ale aj tak v tom všetkom jednoducho diabol je porazený, ty ho tak musíš vidieť. Ako hovorí tento Balak, tento ľud je mocnejší ako som ja. A diabol tiež hovorí, ty si silnejší, ty si mocnejší. On to vie. A jednou zbraňou, ako ťa udržať v materializme, poviazaného strachom, v depresiách a úzkostiach, duchovnej neslobode je, že on dá závoj pre teba, lebo ty si to dovolil kvôli duchovnej pasivite. A on dá závoj, aby ty si nevidel to, kým ty si v Bohu, aby ty si nevidel to, že ty si mocnejší ako diabol. Nie zo svojej prirodzenej sily, ale zo sily Ježiša Krista, ktorý žije v tebe. Z tej moci, o ktorej som povedal na začiatku, že skriesila Krista z mŕtvych a pôsobí v nás. A aby toto my sme vedeli, aby my sme vedeli toto aplikovať, tak Pavel sa modlí za to, aby Boh dal ducha múdrosti a zjavenia pravým poznaním Pána. Čiže prvá vec je teda, že maj osobný vzťah s Bohom. Nech je rast v tvojom živote ohľadom poznania Pána. A druhá vec je teda, že Pavel chce, aby veriaci v Efeze poznali tajomstvo pôsobenia Božej moci, ktorá Krista skriesila z mŕtvych. A ako sme si povedali, toto potrebujeme stiahnuť aj na svoj život. Takže podobne predstav si, ako keby toto Pavel písal priamo tebe. Ako keby ťa Pavel poznal a on ti píše list a hovorí ti, že on sa modlí za teba, aby Boh ti dal práve poznanie Pána a nie len to, ale aj to, aby ty si poznal moc, ktorá pôsobí v tebe skrze Svätého Ducha. Moc získať svoje víťazstvo. Moc získať a poraziť vo svojom živote každú moc choroby. Moc získať svojich priateľov pre Ježiša, lebo je väčšia moc Pánova. Väčší je ten, ktorý je v nás, ako ten, ktorý je vo svete. A preto potrebujeme mať neochvejnú vieru, držať sa toho ako Jákob, ktorý hovorí Bohu, nepustím ťa, kým ma nepožehnáš. Takže aj teba som dnes chcel pozbudiť do tohto, aby bola viera v tvojom srdci. Ale aby si mohol používať túto autoritu, musíme mať zjavenie o tom, kým my sme skrze Ježiša. A my vieme, že sme novými stvoreniami v Kristovi Ježišovi, že môžeme chodiť v novote života. A na základe tejto pravdy nie len teda si uvedomujeme to, že je to tak, ale máme aj lásku k pravde, použijeme to, lebo je to mocná zbraň. Nie samým chlebom bude človek žiť. Jedine vtedy sa Božie kráľovstvo v tvojom živote dá do pohybu, keď začneš si nárokovať to, čo je tvoje. Skrze Božiu moc sa to uskutoční. Skrze aplikovanie Ježišovho mena, ktoré je kľúčom tvojmu úspechu, tvojmu uzdraveniu, tvojim požehnaniam. Ale musí to byť vo viere, musí to byť v zjavení, nesmieš byť zmaterializovaný, nesmie to byť také náboženské, že len hovoríš haleluja, amen, ale ty musíš hovoriť, keď počuješ aj Božie slovo,
aj v zjavení, skrze zjavenie, skrze uvedomenie si toho, kým ty si povedať halelúja. To je iná moc. Keď jednoducho počuješ slovo Kristovo, počuješ nejakú rému, Svätý Duch ti to oživí a ty na to povieš halelúja. Amen. Je to tak. Dokonca ani nemusíš to vyznať svojimi ústami. Aj to môže pritiahnuť zázrak, keď ty len povieš amen. Nech sa to udeje v mojom živote. Nech je to tak. Halelúja. Zrazu si to uvedomíš. To je to zjavenie. Nie je zjavenie Panny Márie, že teraz sa ti zjaví. Nie, že sa ti zjaví Archaniel Gabriel. Zobere svoj veľký meč a trestne ťa po hlave a že uvedom sa už, prosím ťa. Už sa zobud troška duchovne. Hľadaj Pána, navráť sa do prvej lásky. Ale o takom zjavení sa bavíme, že od Svätého Ducha príde proste dotyk tebe a ty zrazu pochopíš, že ty žiješ duchovne mimo, že však ty si doteraz proste hľadal Pána, ale ty si ho nepoznal. Že to bola taká tradícia, iba také polopečené kresťanstvo, také, že len si niečo odsedel, len si niečo počul, išiel si domov a žil si ďalej taký telesný život ako doteraz. A preto si sa nepohol zo svojho miesta, preto si ako Gehazi, vystresovaný, plný strachu a pritom môžeš byť ako Elizeus. Plný radosti, plný pokoja, lebo pokoj Boží bude chrániť naše srdcia aj naše mysle Kristu Ježišovi. My vieme sa dostať do tohto stavu, že vie byť pokoj v našom srdci, vie byť pokoj v našej mysli, vieš byť človek, ktorý jednoducho chodí v pokoji, v radosti, slobodný od strachu, slobodný od stresu. Prečo? Lebo máš zjavenie o Bohu. Vieš, kým ty si v Pánovi, vieš, že ty si Božie dieťa a Božie dieťa na zemi tu môže kráľovať. Už Božie kráľovstvo je v tebe. A preto si nárokuješ Božie kráľovstvo, vplyv Božej moci, vplyv Božieho kráľovstva na základe jednoduchého zjavenia. Takže týmto ukončím, že prosím ťa, modli sa ďalej túto modlitbu s Efeským, stiahni ju na seba. Aj teraz sa pomodlíme, dobre? Takže postaň a ešte sa pomodlíme.